Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, že, aby som vás privítal na rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva, ktoré bolo ako posledné plánované v tomto roku. Takže, na úvod, ja by som vás poinformoval o tom, že teda jeden kolega je ospravedlnený, jeden zatiaľ neprítomný, takže celkové z 13 sme teraz ste prítomní 11. zastupiteľstvo uznačené a schopné. Tak mi dovolte teda, aby som predniesol návrh programu dnešného rokovania, tak ako ho máte, poprosím vás, budeme hlasovať o tomto návrhu programu dnešného rokovania, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Chcem sa opýtať, máte niekto doplňujúci bod k tomuto programu rokovania? Pokiaľ nie, tak mi dovolte teda, aby sme pokračovali v procedurálnych otázkach, tak ako to máme v programe dnešného rokovania. Na dnešnom zastupiteľstve mi dovolte ešte, aby som teda medzi nami privítal pána magistra Duďaka, ktorý dnes teda prišiel, pretože aj sám to považoval za potrebné prísť a bola teda požiadavka, aby niektoré možno veci vedel uviesť na správnu mieru, ktoré sa týkajú tej žiadosti, ktorá bude predmetom rokovania. Naďalej podľa programu rokovania je prítomný aj pán Gondko z Mestského podniku služieb, takže keď sa pozrete na ten program, tak zistíte, že máme teda program rokovania. A medzi nami by som ešte privítal, neviem, či teda poznáte, alebo už ešte nebola asi pani kolegyňa inžinierka Donovalová na mestskom zastupiteľstve, neviem, či bola, takže tá je tu, pretože bola tá požiadavka vo všeobecnosti od vás, aby ste mali bližšie informácie, ktoré sa týkajú výstavby životného prostredia a investícií na mestskom úrade. Samozrejme, je to normálne, je koniec roka, takže aby aj vy ste mali nejakú takú komplexnejšiu informáciu z dnešného zastupiteľstva. A potom je tam pri nej ešte teda pán inžinier Šišiak, ktorý by vedel podrobnejšie vás poinformovať, pretože on vystupuje v technických otázkach ako zástupca mesta, respektíve ako v niektorých stavbách, ako stavebný dozor. Takže to sú v krátkosti všetky veci, potom sú tu prítomné ešte pani vedúce odborov, ktoré budú zároveň predstavateľmi dnešných materiálov. Tak mi dovolte, aby sme sa teda prešli k procedurálnym otázkam. Na dnešnom zastupiteľstve navrhujem za členov návrhovej komisie a tak, ako sme boli zvyknutí, prvý bol je navrhovaný ako predseda za návrhovú komisiu, aby bola predsednička pani poslankyňa Daniela Repiská, člen pán poslanec Udička a ďalší člen pán magister Radim Vojtko. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na zloženie návrhovej komisie na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve návrhovej pracovala mandátová komisia zložení pani Kazimírová, zastupkyňa primátora ako predsednička, pani poslankyňa Budinská ako členka a pani poslankyňa Mirka Šmondrková ako členka mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, tak teda dávam hlasovať o zložení tejto návrhovej komisie, poprosím vás, tejto mandátovej, pardon, hlasujeme na mandát, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overateľku zápisnice dnes určujem pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku
Moniku Šmondrkovú. Takže procedurálne otázky máme za sebou. Prejdeme teda k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Tento materiál má pani prednostka, nech sa páči. Prijaté uznesenia mestského zastupiteľstva od 7. júla po 27. október 2021 sú splnené všetky. Dobre. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto bodu? Pokiaľ nie, prejdeme teda k bodu číslo 3, ktorý je najobsiahlejší a poprosím vás teda aj ešte, aby ste aj vy odsúhlasili zmenu v poradí v tomto bode 3, to je náš vždy najdlhší bod rokovania pravidelne. Sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Nakoľko v tomto bode sa nachádza aj žiadosť firmy, ktorá požiadala o zaradenie do dnešného rokovania tento majetok, alebo respektíve tento návrh. A je to žiadosť je od spoločnosti Hexagon SRO a jedná sa teda prevodu správy majetku. Takže až by ste súhlasili, pretože je tu aj zástupca priamo teda jeden, neviem presne, v akej funkcii vystupujete, ale aby sme tento bod zaradili medzi prvé, ktoré by sme dnes mohli prerokovať a pokiaľ teda by sa o tomto bode nehlasovalo, tak potom by sme až prešli k tým ostatným. Súhlasíte, že by sme takto postupovali, nemusím dať hlasovať všeobecný súhlas? Dobre, ďakujem pekne. Takže ja na úvod tohto bodu musím poznamenať, že táto žiadosť od spoločnosti Hexagon bola mestu teda doručená aj jednotlivým komisiám pomerne neskoro, tak ako boli predmetom rokovaní, ale vzhľadom na to, že tie informácie na tých komisiách neboli v takom rozsahu pre tých členov komisií k dispozícii, tak samozrejme, že zobrali túto žiadosť na vedomie, ale to bolo viac menej všetko, takže nedoporučili ani teda prijať nejaké uznesenie, ani ako naďalej pokračovať s touto žiadosťou, skôr požadovali možno ešte ten termín, alebo teda prediskovať túto žiadosť so žiadateľom detailnejšie, aby mohli eventuálne aj o tom hlasovať. To isté bolo, pokiaľ viem, aj na komisii financí, pokiaľ mám dobrú informáciu, taktiež komisia financí nerozhodla vo veci s tým, že proste nejaké veci tam neboli jasné, lebo ten proces bol dosť dlhavý, tie žiadosti už sem prišli, ešte ten majetok nebol úplne odťažený, takže tým, že oni tú investičnú činnosť robili takým štandardným spôsobom, že sa zakladajú nehnuteľnosti, do ktorých sa investuje. Takže dlhšie to trvalo, ale dosť na tom, že teda do rokovania už mestskej rady boli v dispozícii teda všetky podmienky, ktoré aj ja, alebo aj teda z oddelenia správy majetku, aj z finančného oddelenia boli požadované od žiadateľa, že v inej podobe ten materiál by sme ani nezaradili do programu rokovania, pokiaľ by tam boli nevyjasnené niektoré otázky. Tento materiál predkladá pani inžinierka Kaňová, vedúca správy majetku, takže pani vedúca, ešte teda, aby som to doplnil, taktiež aj Mestská rada neschválila tento materiál, aby zastupiteľstvo schválilo v tejto podobe, to znamená, že bol predmetom rokovania a tam bolo hlasovanie, sa mi vidí, že 2-2, ja už aj neviem presne, ale podstatné je to, že sa neprijalo žiadne uznesenie, s tým teda, že už bola daná informácia, že sa teda zúčastní aj pán Ľuďák, aby teda tie všetky nejaké nejasnosti tým členom, či už jednej komisie, druhej komisie, alebo ktorémukoľvek z vás, mohol ozrejmiť on sám, takže je tu dnes medzi nami. Pani vedúca, predkladáte tento materiál v stručnosti uvedte. Ďakujem za slovo, primátor.
Takže k bodu číslo 3 pod bodom 3.8 predkladáme žiadosť spoločnosti Hexagon Retailerov o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov do vlastníctva mesta, prístupovú komunikáciu, osvetlenie komunikácie a pozemky v stavbe, obchodné centrum Hexagon, areály bývalé Pozany. Na základe doterajšej spolupráce a vzájomnej komunikácie s predstaviteľmi mesta Žarnovica a s mestským zastupiteľstvom pri procese schvaľovania zmien územného plánu predložila spoločnosť Hexagon Retail, ktorá je vlastníkom pozemkov realizovanej stavby prístupovej komunikácie vedúcej do areálu a verejného osvetlenia miestnej komunikácie mestu návrh zmluvnej dokumentácie, ktorá rieši ďalšiu spoluprácu s mestom pri rozvoji celého areálu, a to návrh zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov. Predpokladaná hodnota predmetu prevodu je 630 652,83 €. Na základe uvedeného predkladáme návrh uznesenia vo veci schválenia uzavretia zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov so spoločnosťou Hexagon Retail. A na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Dobre. Ďakujem pekne, takže ja by som po krátkom uvedení tohto materiálu otvoril k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ktorí chcete sa prihlásiť, pán poslanec Bálko, nech sa páči. No, patria si mne na úvod ako predsedovi komisie výstavby, keďže predpokladám, že tie materiály ste akože všetci mali, tak ako povedal pán primátor, ako bolo to trošku z časového hľadiska komplikovanejšie, takže tak ako ste si všimli, ani komisia neprijala nejaké uznesenie k tomu. V podstate my sme to viedli len v takých troch bodoch, keďže sme vedeli, že nebude z toho nejaké uznesenie, s tým, že keď som to dal nejaký časový rozsah k tomu, tak my sme sedeli toho 22.11., s tým, že dneska už máme toho 8. decembra. Takže ako v tom prvom bodu, tá ťarka, samozrejme, tá je už tam poriešená na tom liste vlastníctva. Druhý bod, čo bol, tak bol ten spôsob v podstate, že prečo zmluva o budúcej zmluve, keď v podstate, ak prídeme na nejaké darovanie tak, a máme prijať nejaký majetok, tak môže tam byť aj forma darovania. A tretí bol taký časový horizont, že my a priori sme neboli proti tomu, len sme boli tak informovaní, alebo tak sme sa dohodli, že ideálne by to bolo v tom časovom období, keď už tá stavebná časť bude kompletne vyhotovená. A nie teraz, keď je len jedna časť a druhá sa ešte len v podstate chystá. Ďakujem len toľko. Dobre, takže určite, až teda budete chcieť, tak zareagujete. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja som sa vyjadril minule na komisii, keď sme mali o tomto bode, sme rokovali. Nebránil by som sa tomu ani teraz ten prevod urobiť, lebo firma Hexagon a vlastne zástupca tejto firmy už tam plánuje postaviť bytovky. Ja si myslím, že tie bytovky už by sa boli aj stavali, keby bola možno v meste voda a keby boli tie stavebné povolenia a tieto všetky boli nejak nadväzovali na túto činnosť. A jednoducho oni teraz napríklad investujú do tej vody, ja neviem koľko, ale počul som, že okolo 200 000 do vrtu, čo mesto malo zabezpečiť, alebo vodárne mali zabezpečiť tú vodu, oni si vlastné zdroje teraz hľadajú. Majú kopec investícií navyše. Možno výstavba toho celého areálu bude meškať 2-3 roky. Ja sa vôbec čudujem a som rád zároveň, že oni neskončili s tým projektom a neodišli preč, keď tieto prekážky tu nastali. Takže vážim si to, že tu máme obchodný dom, že tu budeme mať nové byty, lebo sa rozrastie Žarnovica. Bývalé preglejke budeme mať prácu novú. Takže ak sa toto mesto má rozvíjať, aj my niečo musíme prispieť napríklad investorovi, lebo on sem priniesie prácu, on sem priniesie peniaze, svoje know-how a mesto to tiež musí zohľadniť. A ak to nezohľadní, veľmi sa potom čudujem. To je, ako by sme išli proti investícii a proti súkromnej firme, ktorá tu chce niečo robiť, lebo my jej povieme, ju dosekáme celú, nemáš vodu, nemáš toto a ešte ti spravíme aj toto a keď ty všetko postavíš, potom mi to zoberieme. Ako sa mi to neľúbi to. Takže, ak som povedal na komisii, hovorím to aj dneska. Neľúbi sa mi takýto postup. Všetko.
Ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte do rozpravy k tomuto bodu. Pán poslanec Štefančo, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel na krátkosti zareagovať a troška teda, na to, aby Kuberta zareagoval v tom smere, že my sme volení poslanci občani tohto mesta a mali by sme záujmy, aj teda záujmy občanov tohto mesta a záujmy mesta ako takého. Z môjho pohľadu tie veci, ktoré si pomenoval, sú je taká skutočnosť, taká je realita, ale myslím si, že mesto ako samotné, ani my doteraz sme žiadne prekážky v tejto investícii alebo v rozvoji a v tomto zámere nekladli, ale z môjho pohľadu pri výstavbe tých ďalších bytových domov alebo všetkého možného, čo sa tam ešte bude realizovať, je dosť možné, že tá komunikácia sa v nemalom rozsahu môže poškodiť a v tom prípade to všetko pôjde len na ťarku mesta. Takže toľko môj pohľad alebo postoj a zrejme aj k tomu smerovalo aj vyjadrenie ako predsedu komisie výstavby, že teda títo členovia niečo takéto skonštaktovali alebo niečím takýmto sa zapobievali a takéto otázky tam vznikli. Z mojej strany to ďakujem. Neviem, pán kolega, čo je to faktická pripomienka, ale na pána poslanca alebo samce? Áno. No, nech sa páči. Chcel by som ešte zareagovať to pri výstavbe 4-5 bytov a nie sídliska, kde bude napríklad 2000 ľudí. Ako veľmi sa môže panelová cesta betónová zničiť? Keď si viem predstaviť, že bola, kedy som na Martin Hore chodil, panelka tam 40 rokov fungovala a chodili tam auta. Ale aj ťažké mechanizmy, aj prvé roky, čo to postavili. A tu, keď sa tá výstavba bude robiť niekde 2 roky a budú tam chodiť tie mechanizmy. Okrem toho, že tam bude možno hlina popadaná a niečo polepené po tej ceste. Myslím si, že ten betón sa nedá vytrhať zo zemi, ani sa nedá tak zničiť, aby sme to celé mali rozsekané a povedali potom, že za to budeme platiť ani 100 000, 200 000, 300 000 za opravu. Nemyslím si to. A to hovoria odborníci, ktorých som sa na to pýtal. Pri výstavbe 4 alebo 5 bytových jednotiek neexistuje, aby tá cesta bola úplne zničená. To sa nedá. Ani náhodou. Lebo aj tak tam chodia zásobovania, kamióny do toho obchodného reťazca a takisto tam pôjde nákladné auto možno, ktoré bude robiť tú stavbu. Takže už teraz sa máme bať, aj keď tam pôjde kamión a bude tam chodiť 5 rokov, že niečo úplne zničí? Nezničí. A ten kamión je možno ešte ťažší s tým tovarom, ako to nákladné auto, ktoré tam bude nejaký čas pôsobiť. Len toľko. Dobre. Ďakujem pekne. Chceš niekto vystúpiť do diskusie, pokiaľ teda dovoľte mi teda, aby som v krátkosti zareagoval ja a zobral si slovo ja a prihlásil sa do diskusie. Súhlasím s tým do určitej miery, čo tu bolo povedané aj mojimi predchodcami, ale skôr poviem z toho pohľadu, ako sa dívam na to ja. Hej. Skutočne bolo veľa otázok a dúfam, že teda veľa nám dáte odpoveď alebo aspoň tým ľuďom, ktorí sa tu prihlásili. A že teda prečo by sme to mali zobrať, prečo by sme to nemali zobrať. Ale vrátim sa k tomu, že bolo tu povedané, že mali by sme obhajovať záujmy obyvateľov. Áno, len treba sa na to pozrieť možno aj z iného pohľadu, pretože ja osobne si myslím, že dnes nenájdeme obyvateľa tohto mesta, ktorý by povedal, že je to nejaký architektonický paškvil, alebo že to nezvýšilo komfort života a bývania v tomto meste. A o toto by nám malo všetkým ísť. A mali by sme byť v tomto smere aj my ústretoví, pretože viete, keď sme dokázali sanovať nejaký záväzok firmám Neumann a vybudovali sme namiesto nich chodník a oni taktiež tam podnikajú, a robia a spravili sme ten záväzok, lebo to si myslím, že toto je kompetencia mesta. Toto sú originálne kompetencie. Budovanie základnej infraštruktúry, to sú chodníky, cesty, základnú infraštruktúru, územný plán a toto je naša parketa. My by sme mali vytvárať podmienky pre tie investície, aj tie privátne. A samozrejme, že mali by sme na tom participovať byť ústretovi. Takže ja osobne si myslím, že toto, čo tam je dané do užívania, a bez ohľadu na to, ako tam bude prebiehať tá výstavba, lebo tu padla otázka nedostatku vody.
No my 5 rokov, pán kolega, pracujeme a intenzívne robili okolo odkanalizovania tohto mesta a samozrejme aj náplnenia. 5 rokov, keď sme boli prvýkrát konfrontovaní, že máme problémy s vodou a s odkanalizovaním. Takže a nemôžem za to, že napríklad tento rok a spoločne sme sa stretli aj so zástupcami firmy, keď hľadali riešenie na odkanalizovanie na Stroslovenskej vodárenskej na rokovaní, kde sami boli zaskočení tým, že po 5 rokoch, keď sme boli medzi prioritnými projektami, sme nemohli byť úspešní, pretože Ministerstvo životného prostredia nealokovalo ani len takú sumu, čo by obsahoval náš projekt, lebo náš projekt má hodnotu niekde okolo 12,8 milióna eur a celá výzva na celé Slovensko bola 11,4 milióna. Takže oni boli sami prekvapení, že po toľkých nákladoch investičných, práce, dokumentácie, zmluvami so všetkými dotknutými, kde mal tento projekt prebiehať, jednoducho táto práca ako keby vyšla na zmar. A v súvislosti s tým, čo chcem povedať, tak chcem povedať to, že celý tento zámer, ktorý tam má investor, sa jednoducho z týchto dôvodov jednoducho nedá plniť v takom harmonograme, akú mali predstavu. A teraz tým, že vlastne nejakým spôsobom sme podporili, že sme to tu chceli, že sme to schválili v tých našich kompetenciách, že je to dobrá vec v tom územnom pláne, že proste tam nebude chátrajúca ohava a veľmi špatná časť územia tohto mesta, tak mali by sme nejakým spôsobom na tom participovať. Veď treba si povedať, že tieto cesty, keď to chceme porovnať možno s inými developermi, tak áno, ale my nie sme Bratislava, kde príde investor a vybuduje komplet 3 veže so všetkými parkoviskami, ešte aj s Luna Parkom a celý rezort si uzatvorí. My by sme sa mali uchádzať o takéto investície a samozrejme, že treba si zvážiť, v akom rozsahu. Ja tiež ten pohľad, ktorý tu bol naznačený, do určitej miery vnímam. Vnímam ho, že áno, bude to výdavok mesta, ale nepostavíme tu ďalšiu cestu a bude to ďalší výdavok mesta. My to mesto musíme pripravovať a nastavovať na tie ďalšie rozvojové projekty. A toto jednoducho inak nepôjde. Toto mesto inú šancu nemá. Keď tu bolo spomenuté, že naďalej sa etablujú pracovné nejaké investície do priemyslu, tak toto mesto, keď budeme musieť pravdepodobne robiť znovu ďalšie chodníky, pretože to je naša kompetencia, to sú naši ľudia, ktorí po tých chodníkoch chodia, a budeme to musieť spraviť a nemôžeme povedať ani normálne na preglejke, že prosím vás pekne, akože že spravte si ešte tam chodník alebo niečo podobné. Toto je naša parketa. My by sme mali budovať a dopredu prezieravo hľadať riešenia preto, aby sa tu mohol uplatňovať aj privátny sektor so svojimi investíciami a my s verejnými investíciami by sme mali na to vytvárať podmienky. A toto by malo byť vyvážené. Až sem príde investor s pracovnými príležitostiami, no my by sme mali teda sa snažiť o to, aby buď sme sami stavali nájomné byty alebo bývanie, alebo aby teda to postavil investor. A zatiaľ, pokiaľ viem, tak my v územnom pláne máme len toto územie schválené na výstavbu bytov a preto si myslím, že aj my by sme mali by sme participovať na tomto projekte. Pretože to sú potenciálni obyvatelia, to sú potenciálni zamestnanci týchto podnikov, ale len vtedy bude naplnená zmysluplnosť nejakých rozvojových aktivít, ktoré tu budú v meste, pretože tieto aktivity, oni nemôžu byť osve nejak posudzované, že teraz postavím obchodný dom a teraz ja neviem čo, keď nepostavíš ešte to, tak potom my na tom nebudeme nejakým spôsobom participovať. Preto ja osobne zastávam názor, že toto dielo, ktoré tam je určite zvýšilo komfort života obyvateľov tohto mesta, nie len teda, čo sa týka občianskej vybavenosti, ale aj teda zvýšilo level architektonický, to som o tom presvedčený a to hovoria mnohí ľudia, ktorí tam už boli. A ja si myslím, že teraz my nič nespravíme, len to, že jednoducho budeme si svoje kompetencie nejakým spôsobom striehnúť a vytvárať
dobré podmienky na to, aby ktokoľvek tu mohol nejakým spôsobom investovať. Ja nevidím nejaký veľký problém. Áno, budeme musieť počítať s tým, že budeme mať znovu vyššie bežné výdavky. To určite. Ale pri akomkoľvek rozvojovom zámere, ktorý sme tu realizovali, taktiež máme vyššie výdavky. Veď keď sme budovali chodník na ulici Partizánskej, taktiež sa nám zvyšili výdavky, pretože musíme zabezpečovať jeho údržbu, hej. Teraz, keď sme tu riešili, a to, ktoré ma napadajú teraz momentálne, ja neviem, na Kalvári, tí ľudia mali tam svoje záhradky a nemali tam cestu. Tak na čo sme do toho išli? Sme mali povedať, keď to máte záhradku, tak si spravte cestu, alebo nás to nebude zaujímať, ale toto je to, že proste my by sme fakt mali tak z toho širšieho pohľadu sa na to dívať, kde sú tie naše kompetencie, kde sú tie naše nejaké správne rozhodnutia, ktoré sú vo vašich rukách. Ja nemôžem, ja môžem možno len obhajovať a môžem povedať svoj názor na to, vy o tom rozhodujete, ale ja si myslím, že vtedy ste taktiež dobre rozhodli, že poďme teda a skúsme, keď nájdeme cestu aj na tú Kalváriu. Samozrejme, že máme tam vyššie výdavky, no lebo sme to predtým nemuseli čistiť, sme povedali jednoducho, toto nie je naša cesta a je to hotové, hej. Veď zoberte si, keď ste rozhodli, že vysporiadame Revízsky hrad. No tak ja som bol veľmi rád, že ste sa s tým myšlenkou stotožnili a znovu máme s tým vyššie výdavky, lebo samozrejme, že už tam to bude zelektrifikované, bude sa to nejakým spôsobom nasvietovať, ale to je o tom, že buď teda budeme tie rozvojové aktivity robiť tak synergicky, a aby mali zmysel. A toto, čo oni tam robia, z môjho pohľadu má zmysel a ja osobne preto by som to aj podporil. Ale to je z mojej strany všetko, ďakujem pekne a som tiež považoval toto za potrebné povedať. Pán kolega Ubert ešte. Ešte zareagujem aj na teba a poviem to tak, vážim si, čo si povedal, prvý raz sa zhodneme možno na 100% prvej veci, že je to investícia a jednoducho treba ju podporiť. A zase v druhej časti by som povedal, že 5 rokov sme robili ohľadne vody, ale my sme už vedeli, možno viacej rokov dozadu, že bude problém s tou vodou, ono potom až vznikol už, keď vodárne povedali, že už je tu ten problém. Lebo ja to poviem takto, 30. júla tohto roku sme tu mali ministerku regionálneho rozvoja aj so štátnym tajomníkom. Navštívil Novú Baňu, Žarnovicu a Župkov a starostovia tam na tom stretnutí, lebo tam boli všetci starostovia v novobanskej časti Nová Baňa a v Žarnovickej celá Klakovská dolina, v Župkove sme sedeli a tí povedali, že o tejto vode a o probléme už vedeli skôr ako 5 rokov. Župkov, Klakovská dolina mal problém už s vodou dávno. Či to investície do oprav, alebo do samotnej vody a my sme už len počkali si na ten problém spred 5 rokov, keď vodárne buchli po stole a povedali, a žiadna výstavba pomaličky veľká nebude, lebo voda tu nie je. Ale ten problém už bol dávnejšie a v Hornej Ždáni tam kvôli tomu, že bol arzén vo vode, tak sa robil vodovod a niekde sa tam zablendoval. Len to malo pokračovať už v tom čase niekde až dole na Hronský Beňadík, cez celú dolinu, lenže sa to zastavilo. No a všetci zostali spokojní, lebo vodárne boli ticho chvíľku a potom povedali pred 5 rokmi a bum, investície veľké, dovidoko. Takže toto je celé zle. A ja tiež som sa tiež snažil, aj sme na vodárniach boli aj na stredoslovenskej vodárenskej, teraz v lete až dvakrát. Dokonca bolo povedané, že sa rozmýšľa o vodovode Revízske Pozámčie, že sa tam robia nejaké výskumy ešte, či tam bude dobrá výdatnosť, alebo uvažujú o tom Turčeku. Tak preto hovorím, že vedeli sme možno už aj skôr o tom, ale ten problém sme nechceli ešte vidieť, lebo vodárne stále nič nehovorili. Len to som chcel povedať. Ďakujem. Zopakoval to, čo som vám povedal na predchádzajúcom zastupiteľstvo toho Revízskom Pozámči, pretože to som inicioval ja, ale nejdem vám brať váš názor, lebo niekedy sa mi zdá, že niečo interpretujete a nemáte o tom celkom dobrú vedomosť. Ja sa vrátim k tomu, že ako keby sme čakali a všetci vedeli. Pán kolega, viete, kto vyrobil tento problém? Nie mesto Žarnovica. Všetky obce, včetne Župkova, pretože ani jeden si nepostavil akumulačné nádrže, napojení sú napriamo a majú obrovský problém, väčší problém, ako máme my, a to by vám mohol povedať možno pán Gondko. A vrátim sa k tomu, že potom stredoslovenská vodárenská, ale záleží ktorá, prevádzková si dala podmienku, že bez prijatia štandardov na vodárenské zariadenie nebudú pripojovať nič a zaviedli tzv. Bežné štandardy. To znamená, že keď niekde chce niekto väčší odber ako 50 odberných miest,
tak musí mať už vlastnú akumulačnú nádrž a to veľmi dobre potvrdí aj pán Gondko, pretože tu široko, ďaleko nemá nikto akumulačné nádrže, mesto Žarnovica. Takže tento problém nespôsobil mesto Žarnovica, tento problém spôsobila zlá vodohospodárska politika stredoslovenskej vodárenskej a benevolentnosť voči novým investíciám. Toto bolo celé. Keby niekto rešpektoval všetky platné normy v tomto území, včetne vodárov, tak dneska Žarnovica problém nemá, pretože máme jediný tu vodojemy na okolí. Na okolí. Dobre, ale ja už nebudem viac na to reagovať, lebo skončili sme niekde inde. Pán kolega, ešte Balko, nech sa páči. Prosím vás, ja by som sa rád vrátil tej konkrétnej zmluve, lebo ja nespochybujem, ani nikto z kolegov myslím si, že nebude spochybňovať ušľachtilé myšlienky a že to je problém s vodou a tak ďalej. Ja by som sa predsa len vrátil tej zmluve. Otázka znie, prečo práve v tomto období zmluva o budúcej zmluve, to je gro veci. Ako sme povedali, ako som povedal na úvod, my sme sa všetci zhodli, že nemáme problém prijať to, hej, otázka znie, prečo práve v takejto forme, lebo uvedomte si, ak ste to čítali, tá zmluva budúcej zmluve nám niečomu zavezuje. Je tam aj nejaký termín, je tam nejaká lehota, možno je tam nejaká sankcia. Nechcem sa baviť o nejakej výške, ale na budúci rok sú tie voľby, ak sa k niečomu takémuto zaviažeme, my už to na budúci rok nemusíme sedieť. Ja osobne, mňa toto nejak vyrušuje, ja by som, ak je možnosť, tak nejaké odpovede k tomuto rád dostal. Ďakujem pekne. Ja by som ešte poprosil, že skúste, tak ako pán kolega Balko, potom napriamo na pána Ľudiaka, buď teda teraz, alebo si pripravte tie otázky, ale musím zareagovať, na budúci rok sú voľby. Viete, ja som sa nikdy nesprával volebne. Nikdy som nepočítal s tým, že kedy budú voľby, čo si niekto odprezentuje ako nejaký patent. Buď tieto veci a tie projekty budú spoločné a pre kohokoľvek, kto tu príde a budú dobré, lebo dobré veci nemôžu byť len volebné. Dobré veci musia prežiť akékoľvek vedenie v tomto meste, ktoré príde, lebo potom, keď je to dobrá vec, tak ťažko niekto spochybní. Ale pán kolega, ešte na pána Ďuďáka máte nejaký dotaz? Na kolegu zareagovať. No, len prosím vás, ako skúsme sa potom vrátiť k tomu, lebo pána Ďuďáka tu zdržujeme, nech sa páči. Posledne v krátkosti. Poviem to, že netvárme sa, že volebný rok, lebo toto ľudia nechcú počuť, že pred voľbami vyasfaltujeme, urobíme niečo, aby sme zase boli zvolení. To je celé zle. To zareagujem takto. To netreba spomínať. A druhú vec poviem, musíme si vážiť tú investíciu, aj všetko, čo tam bude, lebo tí ľudia sami, keby ste robili prieskum v meste, tak vám povedia, choďte do toho, lebo má to zmysel. To, čo tam bolo predtým, bolo celé zle. Teraz je to celé dobre a hovoria to nie len ľudia zo Žarnovici, ale zo širokého okolia. Takže len to k tomu poviem, že zo širokého okolia aj. Včetne Žarnovici. Ďakujem pekne, no veď skúsme byť vecní a nie reprodukční, ale prosím vás, pán Ďak, môžete teda ešte, nech sa páči. Dobre, skúsim odpovedať tým otázkam. Tá prvá o tom vecnom, respektíve o tej ďarke, ktorá tam bola z banky, to už viete, že to je vymazané, že to bol problém, ktorý bol vyriešený. Prečo je zmluva o budúcej zmluve? Preto, lebo takáto bola dohoda s mestským úradom, že toto je postup, ktorý je pre vás najakceptovateľnejší. My sme to proste prijali, že to je správny postup. Hovorí to o tom, tá zmluva o budúcej zmluve, že tú zmluvu riadnu, darovaciu, podpíšete vtedy, keď splníme niektoré odkladacie podmienky, ktoré ešte sa doriešujú teraz. Hej? Pretože nemáte záväzok ju podpísať, teda ten majiteľ prevzať, keď nesplníme tieto odkladacie podmienky, ktoré sú uvedené v tej zmluve o budúcej zmluve. A to je najmä zriadenie vecných bremien. Napríklad, hej, my vám darujeme osvetlenie, ale časť toho osvetlenia je aj na pozemkoch, ktoré nie sú mestské ani naše, hej, ale sú povedzme štátnych lesov. A my musíme zriadiť vecné bremeno na tom pozemku štátnych lesov, že vám ako budúcemu majiteľovi toho osvetlenia dovolujú to tam mať umiestnené a budete mať právo prístupu a prípadne nejaké opravy alebo čokoľvek bude treba. To sú tie odkladacie podmienky a preto je to riešené takto dvoch krokov. Právnici hovoria, že to je také v poriadku. Ja si netrúfam byť právnikom, nie som právnikom, ale myslím si, že takto je normálny postup a štandardne sa to alebo bežne sa to takto robí, takže nevidím v tom osobne nejakú zásadnú prekážku. No a potom tej tretej veci, ktorú ste spomenuli, to je ten čas odovzdania. Úprimne poviem, som celkom prekvapený, hej, takýmto postojom, pretože my sme vždycky, keď sme prezentovali tie jednotlivé etapy, hovorili, ako to budeme robiť, ako to chceme robiť.
a nastala presne tá situácia. Dostávali sme prvú etapu, dostávali sme cestu, ktorá ten areál sprístupnila a vždy sme hovorili, áno, keď ju dostávame, máme záujem odovzdať mestu. Nejaká predbežná, taká neoficiálna diskusia na tú tému vždy prebehla. Nikdy som nezacítil žiaden rozpor s tým, že by to mal niekto s tým nejakú námietku. Tá cesta jednoducho je hotová, celý ten areál je prístupný, využívajú ho ľudia z Žarnovice. Mne pripadá celkom logické, že keď je to niečo, čo slúži obyvateľom Žarnovice, tak to má sa dostať do majetku mesta, respektive mesto je to, ktoré sa stará o infraštruktúru. Čiže aj tento postup mi pripadá celkom normálny. Nebudem súhlasiť, nehnevajte sa na mňa s argumentom, že budeme stavať byty a potom sa tam niečo zničí. No, keby sme prijali tento argument, tak tie autá, ktoré tam budú prichádzať s nejakým stavebným materiálom, oni budú jazdiť nielen po tej ceste, oni budú jazdiť aj po hlavnej ceste, aj po nahodrušu alebo po hlavnej ceste po meste, lebo nejak sa sem musia do toho mesta dostať. Čiže potom čo? Potom máme si zobrať všetky cesty v meste na starosti, aby sme mohli postaviť byty? Necelkom mi sedí tento argument. A je samozrejme to, čo povedal to pán Hubert, myslím, že tá cesta samozrejme je postavená s kvalitou, ktorá zodpoveda tomu zaťaženiu. To zase sme si nevymysleli, že sme to urobili, že sme to nejako odflákli. A prekvapujeme to aj preto, že my vám vlastne chceme darovať majetok, ktorý nás stal 600 tisíc. Tá hodnota, ktorá tam je, to nie je vymyslené, to proste sme reálne za to zaplatili, tá cesta niečo stála. Nám tým, že sme ju postavili takú dlhu, aby sme sprístupnili viac do toho areálu aj z tej druhej strany, nie iba z tej, ktorá bola pôvodná, tak nám to ten projekt predražilo, ale urobili sme to tiež kvôli tomu, že keď sme tu presadzovali zmenu územného plánu, tak nám to dávalo logiku, že keď už sa v meste niečo stavia, tak sa tie cesty majú pospájať, aby proste vznikla nejaká priechodnosť v tom meste. Čiže my sme tie peniaze vynaložili v úmysle tým, že sme sa pri tom schváľovaní aj územného plánu zhodli na nejakom spôsobe, ako to mesto sa má rozvíjať v tomto smere. A posledná moja poznámka k tomuto celému, prečo ma to prekvapuje, je tá trochu súvisí s tou vodou, pretože my sme samozrejme na začiatku toho projektu mali od vodárov nejaké prísľuby, dokonca nám určili bod napojenia, kde sa môžeme napojiť na vodu, keď budeme stavať byty. Určili nám, kde máme ťahať kanalizáciu, aby sme sa napojili na existujúcu šovku. Keď teraz tomuto prišlo, sme sa tej etapy pustili, tak zrazu sa ukázalo, že to je neplatné, hej, respektíve, že sa toho nedržia. A my sme prinútení, nie dobrovoľne a nepočítali sme s tým nikdy predtým, že musíme vybudovať svoju vlastnú vodárenskú spoločnosť, ktorá bude musieť vybudovať svoj vlastný vodárenský zdroj, aby tie byty sme mohli vôbec postaviť. Budeme musieť postaviť svoju vlastnú čovku, aby sme mohli tú vodu odtiaľ vyčistiť. A toto, že to musíme urobiť, lebo inak by sme sa ďalej neposunuli. A keď toto musíme urobiť a musíme teda budovať vodárenskú spoločnosť, nehnevajte sa, ako už fakt nemáme nejaký extra veľký záujem budovať si aj vlastné technické služby, aby sme sa starali o majetok, ktorý stejne využívajú ľudia Žarnovice, nie iba my ako investor, ale proste všetci ľudia, ktorí tam chodia. Aj teraz tam bolo to parkovisko, je plné ľudí, plné, proste aj keď nie sú všetky obchody otvorené kvôli lockdownu, tak si myslím, že je celkom normálne, alebo ja neviem, ako to mám inak povedať, že keď to slúži verejnosti, tak to patrí do rúk mesta. Aspoň ja to tak vnímam, ak sa mýlim, tak sa ospravedlňujem, ale to teraz som to takto vždy vnímal a preto som teraz trošku zaskočený. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte teda pán Ďuďák, skúste na neho, máš vás niečo napadá. A pán poslanec Hubert. Ja zareagujem aj na to. Ja osobne budem hlasovať za. A pán Ďuďák to dokonale zdôvodnil. Prečo? A keď ešte povedal, že tú investíciu robili vo väčšom rozsahu, jak pôvodne plánovali, ja si myslím, že nevidím v tom jediný problém, prečo by sme to nemali podporiť. Lebo keby sme to chceli zokruhovať do budúcnosti my, že oni to spravia len z jednej strany a ľudia budú chcieť chodiť okruhom, že nebudú sa chcieť míňať niekde kamióny a neviem, s tovarom tam a s osobnými autami, tak do budúcnosti by tú cestu sme museli budovať tak, či tak my. Keby už investor to raz odovzdal aj s bytmi, ale len z jednej strany, tak či tak by to mesto čakalo. Takže ja nevidím v tomto problém. A to zdôvodnenie, ja si myslím, že bolo veľmi, veľmi fundované. Je to len, kolegyne, kolegovia, uhol pohľadu na to, že teda, kde je to naše miesto ako mesta, pri rozvoji toho mesta. A ja beriem aj tie argumenty, ktoré tu boli, ktoré tu padli, ale ja si myslím, že bez toho, že sa nám budú zvyšovať na infraštruktúru naše náklady,
tento rozvoj mesta nemôže fungovať. Dobre, pán kolega, ešte Bálko sa hlásil, nech sa páči. Nie. Dobre, ja mám ešte jednu otázku na vás, pán Ďuďák, až možno, lebo toto je akože posledná vizualizácia a toto by mali byť aj tie potenciálne nájomné byty, ktoré je už taká konkrétnejšia vizualizácia, tie tri momentálne, čo sú, to sú oni, dobre tomu rozumiem? Áno, toto je... A tie vzadu, pardon. A tie silhuety, to sú vlastne tie také nadštandardy, áno? Takto. Toto je ďalšia etapa, keď vám prezentovali vždy, že sme to rozdelili na 4 etapy, obchodné centrum, potom obytný blok A, to je tento, obytný blok B je ten, ktorý je vlastne zo strany, čo tam má Garda, diaľničná spoločnosť, ten dvor, hej, a potom posledné je to silo. Toto je tá ďalšia etapa, ktorú sme už začali realizovať v tom smere, že prebieha posúvanie vplyvov, čo je nevyhnutný krok na to, aby sme sa posunuli ďalej. Táto vizualizácia už je taká úplne konkrétna, myslím, že sa nie veľmi bude líšiť od tej reality, hej, čiže vidíte to tam. Je to nejakých 103 bytov, ak sa nemýlim teraz, ale neberte ma úplne presne, v tomto rozsahu. Tie byty sú rôzne veľkosti a preto si myslíme z hľadiska nájomných bytov. Toto sme ešte neuzatvorili, lebo to bude tiež zase dohoda s mestom, aké sú aj vaše predstavy. My zatiaľ máme takú predstavu, že by to mala byť kombinácia, nie tak, že jeden dom bude nájomný a dva domy budú kvázi na predaj, ale možno, že to bude nejaká kombinácia, že v každom dome bude časť bytov nájomný a časť bude vlastníkov. Že by sa to trošku premiešalo, aby sme nevytvárali také nejaké, myslím to tak musím povedať, ale nejaké, že getá, že tuto žijú len tí, ktorí majú nájomné byty a tuto žijú nejakí, ktorí si môžu dovoliť lepšie byty. Že by to malo byť nejaké, tá komunita premiešaná. Takže takto je naša predstava, ale netvrdím, že to tak je uzatvorené, že keď si poviete, že áno, že vy chcete mať jeden dom špeciálny, ktorý bude iba nájomný, ako my s tým nemáme nejaký zásadný problém, len snažíme sa to tvoriť nie len čisto komerčne, ale trošku tomu dať aj tú ľudskosť, možno trošku, aby to bol fakt príjemný priestor na bývanie pre všetkých, ktorí tam budú bývať, aj pre tých, ktorí majú dosť peňazí a vedia si kúpiť štandardný byt, ktorý bude na tých horných poschodiach s nejakou väčšou terasou, ale aj pre tých, ktorí tam budú žiť v nejakom nájomnom byte dvojizbovom, aby sa zase necítili, že oni sú v tom chudobnejšom baráku a ten bohatší, proste ten štandard by mal byť plus minus rovnaký. Takže takto. Takže to je vlastne vizualizácia tej druhej etapy. Druhej etapy jednoducho a potom to, tie siluety, čo sú, tak to považujete ako tú poslednú etapu. Dobre, je tu ešte pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Len ide od teda, že spomínali si teda, že sa navýšia bežné výdavky, my plánujeme už v roku 2022 obhospodárovať tú cestu a tú infraštruktúru celú, alebo na rok 2023. Či podľa toho, ako sa to všetko stihnú, tie podmienky a tak ďalej splniť. Ak to môžem, ja som počul dneska si odtala tých podmienok, ktoré sú pre podpísanie tej zmluvy, my sme ich určite schopní za niekoľko týždňov splniť, aj, pretože tie procesy bežia, aj, my zapisujeme tie vecné bremená. Pretože len tie vecné bremená sú zapísané v prospech pozemku. Keď vám odozdáme pozemku, tak budú vlastne v prospech vás ako majiteľa toho pozemku, aj keď to tak poviem. Takže my tam už nemáme príliš veľa čo riešiť, hej? Len to ešte musí dobehnúť nejako týždňov. Kým môže prísť tomu podpisu a odovzdávať, tak aby som to presne. Čiže prakticky, že infraštruktúru 2022? 2022. Dobre. A máme zostatok prospechu aj na to, plánuje sa s tým stovou infraštruktúrou už v rozpočte, ktoré budeme riešiť, alebo sa to bude upravovať ešte? Tak my máme naplánované rôzne programy a podprogramy, máme naplánované každý rok, len je otázka, že či napríklad z údržby dáme viacej na čistenie, alebo na asfaltovanie, alebo pôjdeme v rekonštrukciách viacej. Viete, to je otázka rozpočtových zmien. Ako v každom roku sme robili rozpočtové zmeny podľa toho, aká bola potreba. Ja vám teraz skutočne neviem povedať, za akým hospodárskym výsledkom my teraz skončíme. Viete, a keď skončíme s prebytkom a prebytok sa nám dostane do kapitálových, no tak určite nebudeme určité cesty robiť z bežných výdavkov, spravíme to z kapitálových a ostanú nám bežné výdavky na nové cesty. Ale musím podotknúť ešte jednu vec. Pokiaľ tá cesta je nová,
tak je tam záruka od dodávateľa 6 rokov, to znamená, naše bežné výdavky tam maximálne pôjdu na zimnú údržbu, teda na odhrňanie a maximálne na osvetlenie, ktoré je teda vysoko ekonomicky úsporné, to znamená, že to sú už moderné technológie, ktoré sú tam použité, takže to nie sú výdavky, ktoré by toto mesto jednoducho nevedelo zvládnuť. Jasné, aby som mal všetky informácie, lebo ja ako poslanec, čo nie som v komisiách výstavby a financií, mám akože 0% informácií, takže... Veď na to je zastupiteľstvo, ja ktoré ma pýtať, na to je to aj pán Ďuďák. Ako je to... Ja viem len, ale musím vrať z toho hľadiska, že máme potom veľmi málo času dôjsť k názoru, aspoň teda ja sa tak cítim, neviem, či chce aj ostatní. Dobre, nech sa páči, pán kolega Ubert. Chcem naradím vás zareagovať, presne ak si počul teraz 6 rokov záruka, si myslím, že investícia dobrá, na údržbu tie náklady nie je veľké, by som povedal, že minimálne, a si myslím, že si tiež jeden z tých poslancov, ktorý to podporí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ale toto je nepriame ovplyvňovanie, alebo priame? Ja si len myslím a myslieť si môžem. Tak viete, ja ani nechcem vedieť, čo si vôbec myslíte, ale pán kolega, pán Ďuďak ešte chcel zareagovať. Ja mám vyzúšať nejaké milka vo omylu, hovoríme o ceste, to znamená, že tie spevnené plochy, ktoré sú okolo obchodného centra a parkoviska, tieto veci tie zostávajú normálne starostlivosti obchodného centra, tie nájomcovia si platia poplatok za to, že majiteľ obchodného centra sa o to stará. Čiže keď hovoríme o nejakej údržbe, hej, mestskej, tak hovoríme iba o tej ceste prístupovej. Oni si už zaznovujú, tejto dobe si zaznovujú naše technické služby na čistenie, na odpadové koše a neviem, bežne čo to, tam tá údržba je, takže skutočne tu sa jedná len o tú cestu, o ktorej tu hovoril pán Ďuďák. Dobre, kolegyne, kolegovia, máme tu ešte pána Ďuďáka. Pokiaľ nie, nemá nikto žiaden dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil túto diskuziu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré bolo predložené v tomto materiáli pani vedúcou inžinierkou Kaňovou, ktorý máte aj v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Moment. Opatrne. Traja sa zdržali. Marika, nevidím. Traja sa zdržali. Dvaja sú proti. Ja si ty podávam mena. Dobre. Labino Stavkovič. Mirko Štefán, ty si bol proti. Ulička. Rúbko, ty si bol? Prepač, prepač, len nie si, alebo taký miešok je, takže... Proti a zadiv je za... 2, 4, 7, 2, 3, 1, dobre som počítal. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, za tento návrh na uznesenie bolo 7, 2 boli proti, 3 sa zdržali a 1 neprítomný, takže... toto uznesenie, návrh uznesenia bol prijatý, tak ako to predniesla pani inžinierka Kaňová. A ešte je tam druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje bezodplatné nadobudnutie nehnuteľného majetku formou prijatia úveru, prijatia daru, pardon, zatvorenie budúcej zmluve. Takže poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení, to je druhé uznesenie. Takže sa zdržali. Zdržali sa. No. Ako sa volá, až obetlík. Dobre. Takže... Tu sa len. Dobre. Takže výsledok druhého hlasovania, teraz zo všetkých prítomných z 12 poslancov 7 boli za, zdržali sa 5, nikto nebol proti. Takže ďakujem pekne, tento bod máme za sebou. Pán Ďuďák, ďakujem pekne, že ste došiel na toto zastupiteľstvo, pretože ja som veľmi rád, že priamo ste vy
poskytol tieto informácie, pretože skutočne ja mnoho vecí si ani nepamätám aj z tých stretnutí a nebude to mať aspoň nejaký taký tendenčný nejaký význam. Ja som veľmi rád, že priamo vy ste mohli im odpovedať tak, ako máte tie zámery. Ja vám len chcem zaželať, aby spoločne sme hádam čo najskôr vyriešili problémy, na ktorých sa snažíme aj my ako mesto participovať. Priznám sa, že malo byť do konca tohto roku tá štúdia, ktorá hovorila o tom Revírskom pozámčí, takže neozval sa mi zatiaľ hotoviteľ štúdie, tak neviem, čo mám ďalej robiť na Stredoslovenskej vodárenskej, ale to si už samozrejme asi možno navzájom dáme tie informácie. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a dúfam, že tá spolupráca bude pokračovať, že ten výsledok bude taký dobrý, ako pri rekonštrukcii výroby tepla. Ďakujem. Máte dobrý deň. Ďakujem. Dobre, kolegyne, kolegovia, ďakujem pekne, že sme mohli o tomto bode rokovať skôr a mimo poradia a poďme teda podľa poradia. Ja by som prešiel teda na žiadosť pani Marcely Polcovej a tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Dáme žiadosť pani Polcovej o zámenu pozemkov nachádzajúcich sa na ulici Tehelnej. Jedná sa o pozemky parcela číslo 849/9 o výmere 18 m a 849/8 o výmere 117 m nachádzajúce sa na Tehelnej ulici vo vlastníctve žiadateľky za pozemok parcela 848/2. Jedná sa o pozemok vo vlastníctve mesta. Účelom prevodu je majetkoprávne usporiadanie pozemku zastávaného stavbou rodinného domu vo vlastníctve žiadateľky a prilahlej plochy a pozemok vo vlastníctve žiadateľky sa nachádza vedľa. Tohto pozemku aj verejne prístupný a slúži na prechod chodcov v lokalite Tehelnej ulice. Navrhujeme spôsob prevodu ako prevod pozemku zastávaného stavbu vo vlastníctve na dobudateľa vrátane prilahlej plochy. Kúpna cena sa pohybuje vo výške 4,64 eur za meter štvorcový, pričom rozdiel vo výmere bude znášať žiadateľka, to znamená, že mesto nebude žiadateľke doplácať kúpnu cenu a zamieňať sa bude bezodplatne. Na prijatie uznesenia potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Otváram tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Hlasenie do rozpravy. Pokiaľ viem, tak je to asi už doriešenie žiadosti, ktorá už bola. Nie? Toto je nové? Nové. Áno, tak sa len schvaľujem. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, máte niekto nejaký dotaz na predkladateľku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby sa ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestský zastupiteľ sa schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, aby hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. To je žiadosť pána Romana Slušného. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Kaňová. Nech sa páči, vedúca správy majetku. Pod bodom 3.2 predkladáme žiadosť pána Slušného o kúpu časti mestského pozemku v časti Lukavica. Jedná sa o pozemok parcela 1743/2, konkrétne o časť o výmere 133 m štvorcových, s tým, že je tam podmienka, že predmet prevodu bude oddelený od väčšej časti pozemku a identifikovaný geometrickým plánom tak, aby vo vlastníctve mesta ostala cesta v šírke minimálne 6 m. Spôsob prevodu navrhujeme na základe obchodnej verejnej súťaže s tým, že podmienky budú schválené po vyhotovení a predložení geometrického plánu a znaleckého posudku. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu, kolegyne, kolegovia, kto rozpravy sa hlásite. Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré taktiež odporúčil mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v znení, ako máte predložené. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pána Andreja Šarkeziho, Tehelná.
Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Kaňová Vedica, na správe majetku. Pani Vedica, máte slovo. Pod bodom 3.3 predkladáme žiadosť Andreja Šarkovského o kúpu mestského pozemku na Tehelnej ulici. Jedná sa o predaj 200 metrov štvorcových z pozemku nachádzajúceho sa na ulici Tehelnej ako parcela číslo 3420/6 za účelom výstavby rodinného domu. Cez pozemok je vedený diaľkový telekomunikačný kábel a teda s predmetným pozemkom nie je možné uvažovať ako so stavebným pozemkom pre výstavbu rodinného domu a predaj pozemku teda nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas na polovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Hlási sa niekto do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať na návrh na uznesenie, s ktorým sa na svojom rokovaní stotožnila aj Mestská rada, aby Mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie v tom znení, ako máte materiál. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tam žiadosť pána Orsága. Tento materiál taktiež predkladá pani Kaňová, vedúca oddelenia správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pod bodom 3.4 predkladáme žiadosť pána Orsága a pani Orsák o uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena na ulici Petra Jonického. Jedná sa o zriadenie vecného bremena, ktoré bude spočívať v povinnosti vlastníka zaťažených parciel ako povinného z vecného bremena strpieť umiestnenie a prevádzkovanie prípojok na inžinierske siete v rozsahu vyznačenom a vyčíslenom v geometrickom pláne, čo je cca 42 metrov štvorcových. A cena jednorazová oplata za zaťaženie pozemku týmto vecným bremenom spolučení 126 eur. Návrh na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Chce sa niekto prihlásiť do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčam na svojom rokovaní prijať aj Mestská rada. Poprosím vás, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nedovedal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a to je žiadosť pána Kunčíka. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Kaňová, vedúca správy majetku. Pani vedúca, nech sa páči. Pod bodom 3.5 predkladáme žiadosť pána Kunčíka o zriadenie vecného bremena na inžinierske siete pre novostavbu rodinného domu v Žarnovici na Novej ulici. Jedná sa o zriadenie vecného bremena, ktoré spočíva v povinnosti vlastníka zaťaženej parcely ako povinného z vecného bremena strpieť umiestnenie a prevádzkovanie prípojok inžinierskej siete, ktorá je vyznačená a vyčíslená v geometrickom pláne v rozsahu 4 m štvorcové. Celková cena za zriadenie vecného bremena je 12 eur a na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré aj Mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať v tomto znení. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pána Izáka Ľuboslava. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca Kaňová, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pod bodom 3.6 predkladáme žiadosť pána Izáka o zriadenie vecného bremena pozemku vo vlastníctve mesta na ulici na Gremenici. Jedná sa o zriadenie vecného bremena, ktoré bude spočívať v povinnosti vlastníka zaťaženej parcely ako povinného z vecného bremena strpieť umiestnenie a prevádzkovanie nadzemnej elektrickej prípojky NN po vyznačenom geometrickom pláne v rozsahu 12 m štvorcových. Celková cena za zriadenie vecného bremena je 36 eur a návrh na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov.
Pani vedúca, ďakujem pekne, nech sa páči. Otváram rozpravu k tomuto bodu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil a nechal hlasovať návod na uznesenie, ktoré aj Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila prijať v takomto znení, ako máte. Poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo, alebo teda podbodu 37, to je žiadosť Stefany, nezisková organizácia. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Kaňová, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pod bodom 37 predkladáme žiadosť neziskovej organizácie Stefany o súhlas s osadením nových prvkov do chill-out zóny a uzavretie zmluvy o vypožičke pozemku. Spoločnosť požiadala mesto o povolenie osadenia nových cvičebných prvkov do priestorov chill-out zóny v Žarnovici. V súčasnosti má táto spoločnosť uzatvorenú zmluvu o vypožičke, ktorá bude v prípade odsúhlasenia tohto návrhu ukončená ku dňu účinnosti novej zmluvy o vypožičke. Žiadosť spoločnosti Stefany, teda neziskovej organizácie, odporúčame vyhovieť a mestské zastupiteľstvo schváliť povolenie osadenia nových cvičebných prvkov do priestorov chill-out zóny a uzavretie novej zmluvy o vypožičke pozemku na obdobie 5 rokov. Návrh uznesenie je spracovaný v zmysle odporúčení poradných komisí mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram aj tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila prijať v takom znení, ako máte materiál. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je už bod číslo 4. Áno, ktorý som už mal za sebou. A to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 5. Tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka. Podrobnosti o elektronickej komunikácii a poskytovaní elektronických služieb ustanoví mesto všeobecným záväzným nariadením, ktoré uverejní na svojom webovom sídle. Mesto Žarnovica predkladá mestskému zastupiteľstvu návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 5 o poskytovaní elektronických služieb, a to z dôvodu, že mesto Žarnovica poskytuje elektronické služby. Elektronickú adresu elektronickej podateľne zverejňuje mesto na svojom webovom sídle, ako aj na webovom sídle ústredného portálu verejnej správy. Návrh VZN bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na elektronickej tabuli od 22. novembra 2021. Pripomienky k tomuto VZN neboli žiadne. Kolegyne, kolegovia, otváram aj tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návod na uznesenie, tak ako odporúčil aj Mestská rada na svojom rokovaní, prijať znenie, ktoré máte v materiáloch. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 5 a je to všeobecné záväzné nariadenie mesta o miestnych daniach, miestnom poplatku za komunálne odpady. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani Žika Budinská. Nech sa páči, pani vedúca. Predkladáme návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2021 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Žarnovica. V porovnaní s doterajšie platným VZN-kom, teda na rok 2021, sa VZN návrhom na rok 2022 navrhujú nasledovné zmeny, a to v článku 9, osobitné užívanie verejného priestranstva, sa v bode 1 vypúšťa text umiestnenie zariadenia slúžiaceho na poskytovanie služieb a predajné zariadenia, zariadenia cirkusu, zariadenia lunaparku a iných atrakcií. Na základe tohto upraveného textu definície verejného priestranstva sa v článku 10 základ dane a sadzba dane v bode 2 vypúšťajú písmená A, B, C, F, H. Zároveň sa premenúvajú písmená pôvodného znenia v abecednom poradí, tak aby išli za sebou v abecednom poradí. Toto návrh sa predkladá z dôvodu toho, aby VZN bolo v praxi vykonateľné.
V rámci pripomienkového konania od 22. bol návrh zverejnený na úradnej tabuli. Do 2. 12. sa mohli predkladať pripomienky v tomto termíne. Bola prijatá jedna interná pripomienka ekonomickým oddelením a text pripomienky je dňa 25. novembra 2021 Národná rada na 51. schôdzi schválila v 3. čítaní návrh skupiny poslancov na vydanie zákona, ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 582 z roku 2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v znení neskorších predpisov. Vyhodnotenie pripomienky. Tento návrh bol prerokovaný na 51. schôdzi Národnej rady, bol schválený uznesením číslo 1106 z dňa 25. novembra. Vzhľadom k tomu, že ku dňu spracovania materiálov nebola novela zákona vyhlásená, čiže nevyšla v zbierke zákonov, nebola táto pripomienka ani zapracovaná do návrhu VZN číslo 6 z roku 2021 a pravdepodobne bude potrebné po vyhlásení zákona k VZN číslo 6 2021 upraviť dodatkom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Otvárame k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz a nehlásil do rozpravy, dovolte, aby som ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila na svojom rokovaní Mestská rada a Mestskému zastupiteľstvu prijať v tomto znení. Poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6, návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 7 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy žiaka. Tento materiál predkladá taktiež pani vedúca ekonomického oddelenia, pani Vierka Budinská. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 7 z roku 2021 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťaťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2022. Poviem to tak stručne, všetko je popísané v dôvodovej správe, ako vám bola doručená. Text doterajšieho znenia vrátanie dodatkov sa mení len v tom, že sa upravuje teda kalendárny rok. Všetko ostatné je tak, v takom istom znení. Akurát sa menia výška príspevkov na dieťa na rok 2022 a to v prílohe číslo 1 aj v prílohe číslo 2 BZN číslo 7 v roku 2021. V rámci pripomienkového konania bola do zverejneného návrhu zapracované a vložené slovo pri tej výške, čo sa poskytuje cirkevnej základnej škole, ktorej nie je mesto zriadovateľom, bolo doplnené slovo najmenej 90% výšky, nakoľko v prílohe číslo 2 sa upravila výška finančných prostriedkov určených na prevádzku a mzdy na žiaka školských zariadení so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2022 zriadovateľskej pôsobnosti cirkvi a náboženských spoločností a to dieťa v školskom klube detí a dieťa v centre voľného času vo výške 100% normatívu z prílohy číslo 1, čiže z výšky príspevku na dieťa zariadenia toho, ktorého zriadovateľom je mesto Žarnovica. Ďalšia pripomienka bola tiež interná ekonomického oddelenia a to, že dňa 25. novembra 2021 Národná rada Slovenskej republiky na 51. schôdzi schválila v 3. čítaní návrh skupiny poslancov na vydanie zákona, ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a v školskej samospráve a o znení a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 597 z roku 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení v znení neskorších predpisov. Táto pripomienka bola vyhodnotená a teda nebola zapracovaná do návrhu VZN a to z dôvodu toho, že návrh zákona bol prerokovaný
a schválený uznesením číslo 1108 z dňa 25. novembra vzhľadom k tomu, že ku dňu spracovania materiálov nebola novela zákona vyhlásená, teda nevyšla v zbierke zákonov Slovenskej republiky, nebola ani zapracovaná do návrhu a bude pravdepodobne potrebné VZN číslo 7 z roku 2021 upraviť dodatkom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič do rozpravy, sa nehlási, dovolte mi, aby som ukončil a nechal hlasovať o návrh na uznesenie tak, ako sa som na svojom rokovaní stotožnila aj Mestská rada a ako máte predložený materiál. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7 a to je doplnenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Tento materiál pani prednostka. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica na obdobie 2021 až 2027 mestské zastupiteľstvo schválilo uznesením číslo 103 /2021 22. septembra 2021. Procesu prípravy predmetného dokumentu predchádzalo okrem iného aj posudzovanie vplyvov na životné prostredie, ktoré prebehlo v gestii okresného úradu Žarnovica odboru starostlivosti o životné prostredie. V uplynulom období nás okresný úrad informoval, že pri pripomienkovaní predmetného dokumentu bola vynechaná požiadavka Krajského pamiatkového úradu v Banskej Bystrici, ktorý požadoval do predmetného dokumentu doplniť nasledovné. Snahou mesta je v maximálnej miere zachovať, prezentovať a rekonštruovať hodnotné historické a kultúrne objekty mesta i ostatné národné kultúrne pamiatky, evidované archeologické nálezy a náleziska. Vzhľadom k tomu, že uvedená požiadavka je v súlade s dlhodobým zámerom mesta, navrhujeme doplniť predmetnú informáciu do časti Život v meste, kultúra a kreatívny priemysel na strane 106. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktorým sa stotožnil na svojom rokovaní Mestská rada a odporúčila prijať zastupiteľstvo. Hlasujeme, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme bodu číslo 8. Chcem vás požiadať, až by ste niekto alebo cítili potrebu, aby sme spravili krátku prestávku, lebo skutočne to je dosť také ťažké podmienky s tými respirátormi a niekomu to nerobí dobre, keď to má dlhšie založené. Tak až by ste fakt niekto cítili potrebu, dajte návrh, dáme odhlasať krátku prestávku, dobre. Ale pokiaľ zase nie, bol by som veľmi rád, aby sme tento priestor čo najskôr teda opustili, lebo myslím si, že bolo by to v tejto situácii asi najvhodnejšie, vzhľadom na tie pandemické problémy, ktoré nás otravujú. Takže sme v bode číslo 8 a je to bod, ktorý sa skladá z dvoch materiálov. Prvý materiál predkladá odborné stanovisko hlavnej kontrolorky, hlavná kontrolorka, pani Jelka Balková, nech sa páči. Takže v súlade s zákonom o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko. Návrh zverejneného rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2022 až 2024 bol prehodnotený jeho súlad so všeobecne záväznými predpismi a jeho metodická správnosť. Čo sa týka zverejneného, teda východiska, boli jednak zákonné podmienky, jednak predpoklady naplnenia rozpočtu verejnej správy na nasledujúce obdobie. Zároveň aj všeobecne záväzné nariadenia, ktorých návrhy a doplnenia ste počuli v predchádzajúcej, ktorá hlasovala v predchádzajúcej časti. Návrh rozpočtu počíta teda s prerozdeľovaním výnosu dane z príjmu fyzických osôb zohľadňuje všeobecne záväzné nariadenia mesta, počíta s daňovými príjmami
mesta a príjmami pre školské zariadenia. Návrh rozpočtu predpokladá naplnenie príjmov na rok 2022 vo výške 5 372 185 eur a rozpočet výdavkov je navrhovaný v celkovej výške 5 616 084 eur. Čo sa týka rizik uvedeného rozpočtu, tak jedným z rizik je vývoj pandémie a jeho ekonomické dopady na plnenie príjmov mesta a výdavkové časti rozpočtu, zároveň nárast výdavkov mesta na komunálne odpady, avizovaná reformy v daňovej oblasti, ktorých dopadom teda môže byť zníženie príjmu dane z príjmov mesta, rozdelenie mestu a zároveň aj neukončené kolektívne vyjednávanie o valorizácii platov a teda ďalších výhod pre verejnú správu. Čo sa týka rozpočtu príjmov, bežné príjmy mesta sú plánované na naplnenie vo výške 5 371 701 eur. Daňové príjmy vo výške 3 303 000 eur. Najvyšší podiel z týchto daňových príjmov tvorí výnos dane z príjmov fyzických osôb, ktorý sa prerozdeľuje samospráve a rozpočet počítal s čiastkou 2 552 905 eur, pričom k dnešnému dňu už boli zverejnené východiska a štatistické ukazovatele o rozdelení výnosu daní z príjmu fyzických osôb do rozpočtu obcí a pre mesto Žarnovica táto suma teda činí 2 513 843 eur. Čiže to počíta zhruba 39 tisíc nižším naplnením príjmov. V súvislosti s úpravou všeobecno záväzných nariadení a teda so všeobecno záväzným nariadením o daniach odporúčam doplniť znenie cenníkov o predmetné poplatky v zásadách hospodárenia mesta v cenníkoch. Zároveň odporúčam v budúcom roku uplatniť aj právomoc primátora mesta, ktorá vyplýva z článku 3 odstavec 4 písmena X zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta a spočíva v navýšení minimálnych sadzieb stanovených cenníkov. Táto právomoc pre rok 2021 uplatnená nebola a môže uplatniť primátor po zverejnení výšky inflácie po prvom, druhým štatistickým úradom. Nedaňové príjmy sú rozpočtované vo výške 498 616 eur, čo sa týka grantov a transferov v celkovej výške 1 265 685 eur. Príjmy rozpočtových organizácií, teda vlastné príjmy rozpočtových organizácií na základe ich poznatkov a teda zmluv sú rozpočtované vo výške 304 400 eur. Kapitálové príjmy mesto nemalo ku dňu jeho zostavenia návrhu rozpočtu prijaté alebo teda schválené nové projekty na roky 22 až 24 a ani žiadosti o platbu, ktoré vlastne mali ukončenú administratívnu kontrolu. Čiže z tohoto dôvodu sú príjmy kapitálové rozpočtované vo výške 484 eur za predaj pozemku. Rozpočet výdavkov, programový rozpočet je teda zostavený v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách, obsahuje 15 programov, z ktorých jeden z programov, program 13, priemyselný park sa nevyužíva. Niektoré merateľné ukazovatele v tomto programovom rozpočte boli prehodnotené v návrhu rozpočtu v súlade s plánom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica, ktorý bol prijatý na roky 21 až a s výhľadom až do roku 30 na septembrovom mestskom zastupiteľstve. Bežné výdavky mesta sú rozpočtované vo výške 5 208 360 eur. A jednotlivých programoch, aj v odbornom stanovisku a rovnako aj v tabuľkách návrhu rozpočtu nájdete jednotlivých programov na ich naplnenie podľa aj podprogramov.
Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú navrhované v celkovej výške 2 554 882 eur. No a pre rok 2022 sú príjmy a výdavky podnikateľskej činnosti mesta navrhované vo výške 1000 eur a kvadra príjmovej a výpovedavkovej časti. Čo sa týka kapitálových výdavkov, tie sú rozpočtované vo výške 7724 eur a sú to výdavky v podprograme 0501 na projektovú dokumentáciu k zabezpečeniu pitnej vody, v podprograme 502 výdavky na vysporiadanie pozemkov pod miestnymi komunikáciami a dopravné značenie, v podprograme 503 na projektovú dokumentáciu k vybudovaniu ciest a realizáciu týchto stavieb, pod programem 0601 vypracovanie nového územného plánu, ďalej v podprograme 0603 na úpravu cintorína, v podprograme 0604 na projekt Florian, v podprograme 0801 na projektovú dokumentáciu na zateplenie budovy základnej školy prvý stupeň, pod programe 0901 na projekt dobudovania multifunkčného areálu športového pre voľný čas, pod programe 0903 na obstaranie hracích zostav na detské ihriska, pod programe 1106 individuálna bytová výstavba na urbanistickú štúdiu individuálnej výstavbe a pod programe 1402 obnova horného kaštieľa 3. etapa. Kapitálové výdavky rozpočtových organizácií na rok 2022 nie sú plánované. Čo sa týka rozpočtu finančných operácií, príjmové finančné operácie celkom sú rozpočtované vo výške 431 240 €. Neuvažuje sa s prijatím, teda návrh rozpočtu zatiaľ neuvažuje s prijatím nových návratných zdrojov financovania. Výdavková časť finančných operácií je v dvoch podprogramách, a to je podporná činnosť na transakciu verejného dlhu a zároveň v programe 11 bývanie na splátky úverov ŠSRB. Výsledok hospodárenia mesto zostavilo rozpočet na rok 2022 ako prebytkový vo výške 163 341 €. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške 407 240 €. Výsledkom bežného kapitálového rozpočtu je schodok vo výške 243 899 €. Návrh rozpočtu počíta so zapojením finančných prostriedkov vo výške 405 240 €. A zároveň aj so zapojením účelových finančných prostriedkov na krytie bežného rozpočtu 24 000 € a na krytie kapitálového rozpočtu 2 000 €. Navrhovaný rozpočet mesta na rok 2022 vrátanie finančných operácií je zostavený ako vyrovnaný, čím je splnená jedna zo zákonných povinností vyplývajúcich zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. V závere konštatujem, že po preverení náležitosti a obsahu návrhu viacročného rozpočtu mesta Žiarna Ulica na roky 2022-2024 je spracovaný tento návrh v súlade so zákonmi rozpočtových pravidlá v územnej samosprávy a rozpočtových pravidlá verejnej správy. Návrh je teda programovým dokumentom. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. Bol zverejnený na úradnej tabuli, ako aj na webovom sídle mesta v zákonnom stanovených lehotách a zároveň aj na centrálnej úradnej tabuli. To je všetko z mojej strany, ak máte niekto nejaké otázky. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, k odbornému stanovisku hlavného kontrolora mesta. Nech sa páči. Ani nejaký dotaz. Myslím si, že tam aj tie rizika boli celkom jasne spomenuté, ale hlavný dôvod je teda, že v tom pandemickom období, kde je tak turbulentné to legislatívne prostredie, v ktorom sa nachádzame, my ja musíme rešpektovať, že veľmi ťažko sa dá všetko dnes mať úplne jasne.
stanovené v tom rozpočte. Takže ešte raz ďakujem pekne, pokiaľ sa nikto nehlasíte do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu v tomto bodu a nechal hlasovať aj návrh na uznesenie, ako ho odporúčila Mestská rada na svojom rokovom zastupiteľstvu schváliť. Poprosím. Schváliť to na voľné uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, prejdeme k druhej časti tohto bodu, a to je samotný návrh rozpočtu na mesto Žanovice na roky 2022-2024. Tento materiál predkladá inžinierka Budinská. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Predkladáme vám návrhy rozpočtu mesta Žanovice na roky 2022-2024. Z dôvodu, teda, aby sme sa neopakovali, zhodnotila tú finančnú časť, štruktúru bežného kapitálového rozpočtu a príjmových finančných operácií vo finančnom vyjadrení pani hlavná kontrolórka. Ja by som len povedala, že teda návrh rozpočtu, čo sa týka programovej štruktúry zmeny, že bola zostavená v nadväznosti na PHSR na roky 2021 až 2027 s výhľadom do roku 2023. Prečíslovali sa niektoré programy a podprogramy, teda aby nám išli v číselnom poradí, a to podprogram doterajší 1.4 sa nahradza a bude mať nové číslo 1.2. Do podprogramu 1.3 sa zaradilo z podprogramov 1.7 a 1.8 sa spojili voľby a referenda a jednotlivé druhy volieb, tak ako je popísané v texte, v tej časti sa budú pod jednotlivými prvkami vykazovať. Program 5, doterajší pod názvom miestne komunikácie, sa mení na názov infraštruktúra, a to z toho dôvodu, že do podprogram 5.1 sa zlúčil s podprogramom 5.2 do správy a údržby miestnych komunikácií. V pôvodnej 5.1 bolo vysporiadanie pozemkov pod miestnymi komunikáciami, čiže prechádzajú tieto výdavky do podprogramu 5.2 aj sledovanie cieľa. A podprogram 5.1 je s novým názvom zásobovanie pitnou vodou. Zároveň zanikol podprogram 5.4 detské a športové ihriská a prečísloval sa a premiesnil sa celý do programu 9 šport a rekreácia pod číslom 9.3 s rovnakým názvom detské a športové ihriská. V programe 11 nám vzniká nový podprogram 11.6 s názvom individuálna bytová výstavba. A v programe 12, sociálna pomoc a sociálne služby, nám vzniká nový podprogram s číslom 12.6, terénne sociálne služby a práca s komunitami. To sú také najväčšie zmeny, ktoré nastali. Návrh rozpočtu mesta Žarnovica bol zverejnený na centrálnej elektronickej úradnej tabuli a na webovom sídle mesta od 22. novembra 2021 v priebehu pripomienkovacieho konania, teda do 2. decembra 2021 vrátane, boli predložené dve pripomienky, tak ako ich máte, ako ste ich mali popísané v materiáli, a to ekonomickým oddelením a vedením mesta a projektovými manažermi. Pripomienky boli zapracované do návrhu rozpočtu na roky 2022-2024. Takto predložený návrh bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 30. novembra 2021. Komisia financií a správy majetku odporúčila predložené pripomienky zapracovať do zverejneného návrhu rozpočtu mesta Žarnovice na roky 2022 až 2024 a zároveň vzala predložený návrh rozpočtu mesta Žarnovice na roky 2022 až 2024 na vedomie, nakoľko ku dňu zasadnutia komisie ešte stále plynula lehota na pripomienkovanie. Od tohto obdobia neboli predložené ďalšie nové pripomienky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, odberám k tomuto materiál rozpravu, nech sa páči. Pán poslanec Vojtko. Veľmi pekne poďakovať za možnosť, že sa uskutočnilo stretnutie k rozpočtu.
Bolo to veľmi dobré, myslím si, že takto, keby sme za každým mávali takéto stretnutie k nejakým závažnejším problémom, ale dôležitejším, tak by to bolo veľa lepšie, bolo to veľmi dobré. Na naše vlastné dotazy, čo sme mali zodpovedané a myslím si, že to ako bude tradícia. Ďakujem pekne. Pán poslanec Zuber. My sme si aspoň 5 minút nemohli dať, lebo už sa človek fakt dusí v tom respirátore. Takto. Ja by som teda nechal ukončiť tento bod a že by som potom navrhol kolegom. Dobre, ale musia to oni odhlasovať. Poprosím vás teda, kolegyne, kolegovia, pokiaľ nikto nemá žiaden iný dotaz na predkladateľa, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako schválil aj dneska na svojom rokovaní a máte predložené materiály. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdelal, nikto nie je proti. Je tu teda poslanecký návrh na krátku 10 minútov prestávku, pán kolega? Ešte 10 minút. Ešte 10 minút. Ešte 10 minút. Ktoré? Na ja ešte, áno, poprosím vás tento materiál taktiež, teda druhé uznesenie, poprosím vás, hlasujeme ešte o druhom uznesení. Poprosím, hlasujeme o druhom uznesení pri schvaľovaní. Ďakujem pekne, nikto sa nezdelal, nikto nie je proti. Pardon, ja sa ospravedlňujem, ale som čo najkrajšie zareagoval na tú požiadavku pána poslanca. Takže tento bod uzavretý. Poprosím vás teda, nechám oficiálne odhlasovať krátku 10 minútovú prestávku. Poprosím vás, kto je za krátku 10 minútovú prestávku. Poprosím. Ďakujem pekne. Jeden bol proti. Áno. Vyhlasujem krátku 10 minútovú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.